Chainlink. Tá minca, o ktorej sa skoro nehovorí, ale vždy je tam. Nerobí hluk, nie je v titulkoch, no zatiaľ čo ju mnohí ignorujú, cena sa nachádza v kľúčovej zóne. A keď sa projekty ako Link pohnú, zvyčajne nevarujú dvakrát. V tomto videu ti vysvetlím, čo sa momentálne deje s Chainlinkom, prečo je táto úroveň v rámci cyklu taká dôležitá a aké scenárie môžeme očakávať v krátkodobom a strednodobom horizonte. Zostaň až do konca, pretože nejde len o cenu, ale o pochopenie toho, v akej fáze cyklu sa Link nachádza a ako sa na to správne môžeme pripraviť. A poďme na video. Chainlink je jeden z najviac etablovaných projektov v kryptoekosystéme a v roku 2025 stále štandardom decentralizovaných oracles. Nie je to nový coin, jeho sieť a adopcia sú už veľmi vyzreté. Link zohráva kľúčovú úlohu v infraštruktúre DeFi, NFTčkách a smart kontraktoch s integráciami naprieč viacerými blockchainami. Komunita aj vývojári zostávajú aktívni, technológia je stále relevantná a široko využívaná. V posledných rokoch projekt preukázal odolnosť voči menovým cyklom a trhovým korekciám. Dnes, v decembri 2025 sa Link obchoduje približne okolo $13. Ide o korekciu z predchádzajúcich maxim v rámci cyklu, no nejde o známku štruktúrálnej slabosti. Link sa stále drží nad zónami, kde historicky dochádzalo k významnej akumulácii. Aktuálna cenová akcia odráža zrelosť trhu. Už nejde o eufóriu ani hype, ale o konsolidovaný projekt, ktorý prispôsobuje cenu likvidite a cyklu. Tento kontext je veľmi kľúčový. Chainlink nestojí na hype, ale na reálnom využití v kryptoekosystéme a to zásadný spôsob, akým sme mali cenu interpretovať. A teraz sa poďme pozrieť na graf Chainlinku. A máme tu Chainlink. My si otvorili Chainlink a čo môžeme vidieť je high tohto cyklu $27,90 a teraz sme na 12 amerických dolároch. Čo môžeme vidieť na tejto cene je, že tuto prišlo veľmi silné zavietnutie a konsolidovali nám to dolu. Čo teda môžeme očakávať teraz od Chainlinku? By som skôr otvoril na menšom časovom rámci na 4-hodinovom grafe. Ešte keďže na pravdepodobne príde aj korekcia na Bitcoine, tak čo by som očakával od Chainlinku je testovanie tohto supportu. Tento support bol veľmi silný aj pri tom veľkom prepade. Takže čo by som teraz očakával v krátkodobého hľadiska je niečo takéto. A reálne v tomto štádiu by sa oplatil Chainlink prikupovať. Z tohto supportu sa môžeme odraziť a môžeme ísť vyššie, takže ak ste trader, vstúpite tu, dáte si stop loss niekde na tejto úrovni a zoberiete take profit niekde na tejto úrovni, tak môže to byť zaujímavý trade. Ak to riešite čisto na spot, tak odporúčam na dokup a pri nejakých pumpách časť odpredávať. A z jedného grafu, čo sa môže stať je, ak náhle príde prudký pohyb na Bitcoine, tak ďalší support by som hľadal na tejto úrovni a tu je veľmi silná úroveň, kde Chainlink je veľmi silný. A z tejto úrovne by sme sa potom mohli odraziť neskôr niekde sem. Toto je trade na dlhšie. Očakávam takisto na Bitcoine jemný dump, ale takisto na Bitcoine očakávam ešte nejaký pullback, kde sa tým 4000. Takže kľudne sa môžeme pozrieť na túto cenu a ak chcete prikupovať Chainlink, tak kľudne môžete prikupovať aj na tejto úrovni, ale z menšieho časového rámca na tom 4-hodinovom, čo som vám ukázal predtým, tam budete môcť vstúpiť. Takže za mňa by som to zhrnul asi takto. Za mňa Chainlink je veľmi silný coin, ktorý aj v ďalšom cykle bude určite fungovať a môžeme sa pozrieť v budúcnosti aj na toto maximum. Ale najprv potrebujeme vedieť, či sme ešte v bull markete, alebo či nám Bitcoin ide do mini marketu, zatiaľ to ešte jediný úplne potvrdené. Ak sa pozrieme na z väčšej perspektívy, správanie ceny je konzistentné s jeho históriou. Minulý cyklus, silné rasty, poháňané adopciou a expanziou orakového systému, po ktorých nasledovali korekcie a konsolidácia ziskov. Aktuálny cyklus, bočný pohyb po tienaných maximách, s miernymi pokusmi o rast a častými povekmi, cenová štruktúra odráža zrelosť, nie hype. Nasledujúci cyklus, ak bude Chainlink pokračovať v posilnej adopcie, integrácia nových blockchainov a rozširovanie DeFi ekosystému môže dosiahnuť nové relatívne maxima, ako som vám vysvetloval aj na grafe. Neočakajú sa explozívne pohyby ako v hype cykloch, ale skôr stabilné príležitosti na rast a strategické pozície. Takže Chainlink nám dáva šancu na príkupy. Samozrejme v tomto scenári zostal Link silným a relatívnym projektom v rámci ekosystému so zdravými fázami, konsolidáciami a odrazmi, ktoré odrážajú stabilitu, nie extrémnu volatilitu. Traderi, ktorí ho chcú využiť, musia byť selektívni v úrovniach a načasovaní a dať strategické vstupy na supportoch a akumulačné príležitosti pri jasných signáloch sily. Nejde o mŕtvy ani čisto špekulatívny projekt, jeho reálne využitie a adopcia mu dávajú fundamenty, ktoré môžu podporiť konzistentné pohyby. V nasledujúcich
mesiacoch môžeme vidieť mierne impulzy vhodné pre inteligentné long pozície pri správnom riadení rizika počas konsolidácií. Cena nám stále ponúka príležitosti. Kto vie čítať supporty, rezistencie a cykly liquidity, môže získať výhodu či už pri strategických longoch alebo taktických obchodoch počas korekcií, takže nejaké shorty. To je odo mňa dneska všetko. Ak chceš vstúpiť do novej komunity na Telegrame a vidieť obchody, analýzy, prípadne nejaké nové zaujímavé coiny, naskenuj QR kód alebo skopíruj link v popise videa. Nebudete sa prihlásiť na odber, aby ti nešiel žiadny nový obsah a daj like, ak sa ti toto video páčilo. Uvidíme sa na budúce.